Na druhý deň si zástup, čo zostal na druhom brehu, všimol, že tam bola iba jedna loďka. A že Ježiš nenastúpil na loď so svojimi učeníkmi, ale že sa učeníci odplavili sami. A z Tiberiady prišli iné lode k miestu, kde jedli chlieb, keď pán vzdával vďaky. No zástup zbadal, že tam nie je ani Ježiš, ani jeho učeníci. Preto aj oni nastúpili na loďky, prišli do Kafarnauma a hľadali Ježiša. Keď ho na druhom brehu mora našli, pýtali sa ho: Rabi, kedy si sem prišiel? Hovorím vám, nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale preto, že ste sa nasýtili. Nezháňajte sa za pominuteľným pokrmom, ale za pokrmom, ktorý ostáva pre večný život. A ten vám dá syn človeka, lebo jeho označil otec Boh svojou pečaťou. Čo? Čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky? Boží skutok je veriť v toho, ktorého on poslal. Aké znamenie urobíš, aby sme videli a uverili ti? Správne! Áno. Urob znamenie! Áno! Naši otcovia na púšti jedli mannu. Ako je napísané, dali im jesť chlieb z neba. Hovorím vám, nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj otec vám dáva pravý chlieb z neba. Lebo Boží chlieb je ten, ktorý zostúpil z neba a dáva svetu život. Pane, vždy nám dávaj taký chlieb. Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nebude hladovať, a kto verí vo mňa, nebude žízniť. Ale už som vám povedal, aj ste ma videli a neveríte. Všetko, čo mi dáva otec, príde ku mne. A toho, kto prichádza ku mne, neodoženiem. Lebo som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľa toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som všetko vzkriesil v posledný deň. Lebo vôľa môjho otca je, aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal večný život. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Ľudia na neho šomrali, lebo povedal: ja som chlieb, ktorý zostúpil z neba. Tento muž je Ježiš! Ježiš, Jozefov syn, alebo nie? Poznáme predsa jeho otca a jeho matku. Ako môže teda hovoriť: zostúpil som z neba? Musí nám to nejako vysvetliť. No ale mám by poskytnúť dôkaz. Potrebujeme ten dôkaz. Môže nám sa povedať každý. Tak je to Mesiáš, alebo nie? Nie. Musí nám to nejako vysvetliť. Nešomríte medzi sebou! Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané: všetkých bude učiť sám Boh. A každý, kto počul otca a dal sa poučiť, prichádza ku mne. Nie, že by bol niekto videl otca. Iba ten, ktorý je od Boha, videl otca. Hovorí vám, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života! Vaši otcovia jedli na púšti manu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nikto, bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba,
Bude žiť na veky a chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Jeho slová vyvolali hádky. Ako nám môžeš dať jesť svoje telo? Je to rúhač. Veru, veru, hovorím vám, ak nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Lebo moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý otec a ja žijem z otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba. A nie, aký jedli vaši otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Toto povedal Ježiš v synagóge, keď učil v Kafarnaume. Keď to počuli jeho učeníci, mnohí z nich povedali: tvrdá je to reč, kto to môže počúvať? Ježiš vedel sám od seba, že jeho učeníci na to šomrú, a opýtal sa ich: toto vás pohoršuje? A čo až uvidíte syna človeka vystupovať tam, kde bol predtým? Duch oživuje, telo nič neosoží. Slová, ktoré som vám povedal, sú duch a život. Ale niektorí z vás neveria. Lebo Ježiš od počiatku vedel, ktorí neveria. A takisto vedel, kto ho zradí. Preto som vám hovoril, nikto nemôže prísť ku mne, ak mu to nedá otec. Vtedy ho mnohí z jeho učeníkov opustili a viac s ním nechodili. A vy? Aj vy chcete odísť? Pane, a ku komu by sme išli? Ty máš slová večného života. A my sme uverili a spoznali, že ty si Boží svätý, ktorého poslal Boh. Nevyvolil som si vás 12 a jeden z vás je diabol. To hovoril o Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, lebo on ho mal zradiť a bol jedným z 12.